Dobrý deň, dronová komunita. Ešte raz som veľmi rád, že sme sa tu dneska stretli v takomto obrovskom množstve. Je to veľmi pozitívna správa pre svet dronov. Ako bolo povedané, moje meno je Štefan Dusa, pracujem na odbore bezpilotných leteckých systémov v štátnom podniku Letovej prevádzkovej služby Slovenskej republiky a predmetom dnešnej našej prezentácie bude identifikovanie polohy, kde sa Slovenská republika nachádza v procese integrácie či už zemepisných oblastí, UAS alebo vzdušného priestoru U-Space. Na úvod dovolte pár slov o našom podniku. Takže Letové prevádzkové služby Slovenskej republiky sú poskytovateľom leteckých navigačných služieb. Jednou z tých hlavných služieb, alebo najhlavnejšou a najpodstatnejšou je služba riadenia letovej prevádzky. Riadíme civilnú prevádzku vo vzdušnom priestore, to znamená prelety nad Slovenskou republikou a odlietávajúce a pristávajúce civilné lietadlá na medzinárodných letiskách situovaných na území Slovenskej republiky. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac o tom, čo robíme, úplne vzadu nájdete náš stánok, kde sú naši traja úžasní kolegovia, ktorí vám dopodrobná popíšu, možno aj podpíšu, aká je náplň ich práce. V nadväznosti na to, čo sme si povedali, nám vzniká dôležitá otázka, a to, akú úlohu zohráva náš podnik vo svete dronov. Jedným slovom, alebo veľmi dôležitú. Na tomto obrázku vidíte riadený okrsok, ktorý sa vzťahuje k bratislavskému letisku. Riadený okrsok je časť vzdušného priestoru, ktorá je riadená našim riadiacim letovej prevádzky. A to z toho dôvodu, že hustota letovej prevádzky v tejto časti vzdušného priestoru je obzvlášť veľká. To znamená, že pre túto časť vzdušného priestoru potrebujeme mať aj veľmi jasne stanovené pravidlá pre prevádzku dronov. Momentálne, dnešné dni, v súlade s rozhodnutím dopravného úradu, koordinujeme lety dronov tzv. Kategórie prevádzky B, to znamená lety, ktoré so sebou prinášajú ako keby väčšie prevádzkové riziko. Sú to lety, ktoré sú vykonané nad 30 metrov nad zemským povrchom alebo bližšie ako 3,7 alebo 5,6 km k referenčnému bodu letiska v závislosti od kategórie dronu, ktorý prevádzkujete. Rád by som skočil do Drontexu 2022, v rámci ktorého sme si zodpovedali na otázku, či je skutočne potrebné začleniť prevádzku dronov do vzdušného priestoru a či drony potrebujeme do vzdušného priestoru integrovať. Myslím si, že všetci, čo sme boli minulý rok v tejto miestnosti, sme sa zhodli na tom, že jednoznačne áno. Tým hlavným dôvodom, prečo to musíme urobiť, je fakt, že prevádzkovateľ dronu je používateľ vzdušného priestoru. Možno by ste sa čudovali, ale nie všetci jednotlivci sa s týmto názorom stotožňujú. De facto je to tak. Táto komunita rastie, tento prevádzkovateľ silne a dronov budeme mať vo vzdušnom priestore viac a viac. Tomuto nasvedčuje aj fakt, že odhadovaný počet prevádzkovateľov dronov vo vzdušnom priestore Slovenskej republiky je k dnešnému dňu približne 25 300. Odhadovaný z toho dôvodu, že my na Slovensku nemáme relevantné štatistiky a čísla, z ktorých by sme dokázali vychádzať. Takže vychádzame zo štatistík Českého úřadu pro civilní letectví, ktorý vedie evidenciu dronov, v podstate v súlade s európskou legislatívou a prepočítali sme si české počty na počet slovenských obyvateľov. Čiže to číslo je 25 300. S týmto priamo súvisí aj nárast prevádzky dronov vo vzdušnom priestore, ktorý je exponenciálny. Proste tá prevádzka rastie, či už v riadenom alebo v neriadenom vzdušnom priestore. Čo sa týka prevádzky dronov v CTR Štefánik, tak rád by som poukázal na to, že v mesiaci jún 2023 sme mali 1100 zachytených letov dronov. Ja som povedal, že tých letov bolo podstatne viac. Jedná sa o zachytené lety, ktoré zachytili určité zložky Slovenskej republiky, ktoré CTR-ko nemajú úplne pokryté, takže to číslo treba brať s rešpektom, ale som si istý, že tých letov bolo podstatne viac. A na druhej strane je dôležité povedať, že veľmi veľká časť z týchto letov nebola koordinovaná v súlade s aktuálnymi pravidlami. Všetky tieto lety koordinované mali byť. To bola dôležitá skutočnosť. Všetky tieto lety mali byť koordinované v súlade s rozhodnutím dopravného úradu 2 z roku 2019 a neboli. Tá koordinácia je dôležitá a dáva zmysel. Prečo je dôležitá a prečo dáva zmysel? No predsa, aby sme sa vyhýbali situáciám,
ako je táto. With hundreds of thousands of personal UAVs currently in public hands, the question of will a serious drone strike on an aircraft occur is no longer a matter of if, but when in the minds of many experts. While tests on bird strikes have been conducted for decades, what kind of damage a drone would cause was still virtually unknown until now. Kolízia dronu s lietadlom môže mať fatálne následky. Túto situáciu si nemôžeme dovoliť a musíme urobiť všetko, aby sme predchádzali takýmto situáciám a práve z toho dôvodu je veľmi dôležité, aby došlo ku koordinácii letov dronov v riadenej časti vzdušného priestoru. Na druhej strane, keď vidíte tieto fotky a keď ste videli video, niektorých z vás môže dojsť ako keby k pocitu, že prevádzku dronov v riadenom vzdušnom priestore treba zakázať. Nie, netreba. S dronmi musíme pracovať, musíme ich integrovať a musíme ich začleňovať do vzdušného priestoru. Z toho dôvodu, že, ako sme si povedali, prevádzkovatelia dronu sú používatelia vzdušného priestoru a drony sami o sebe sú nositeľom neskutočných hodnot a môžu byť prospešné v každej jednej sfére nášho dnešného života. Napríklad doručovanie bábetiek, alebo v iných doručovacích službách v oblasti poľnohospodárstva, v priemysle, v inšpekčných službách. Ja som si istý, že v priebehu dnešného dňa a zajtrajšieho dňa sa dozviete o veľkom množstve využiteľnosti bezpilotných lietadiel. Tejto skutočnosti nasvedčujú aj čísla Európskej komisie, ktoré hovoria o tom, že odhadovaná hodnota trhu služieb poskytovaných prostredníctvom dronov do roku 2030 má dosiahnuť hodnotu 14,5 miliárd eur s následným medziročným nárastom 12,3%. Odhadovaný počet pracovných miest, ktoré má tento segment vytvoriť do roku 2030 v rámci Európskej únie, predstavuje číslo 145 000. Odhadovaný počet dronov, ktoré by sme mali mať v rámci Európskej únie do roku 2050 na hobby účely, predstavuje číslo 7 miliónov a odhadovaný počet dronov na komerčné využitie do tohto istého roku 400 000. To sú veľmi zaujímavé čísla a ak sa na týchto číslach chceme ako Slovenská republika podieľať, musíme drony integrovať do vzdušného priestoru a pristupovať k tejto problematike veľmi zodpovedne. Na to, aby sme k tomuto mohli, aby sme v podstate drony integrovať dokázali zabezpečiť ich bezpečnú a efektívnu prevádzku, potrebujeme UTM. Potrebujeme manažment prevádzky dronov vo vzdušnom priestore, ktorého vrcholovou koncepciou, ako ju predstavil pán Foltín, je práve U-Space. V LPS-ke si túto skutočnosť uvedomujeme a z toho dôvodu sme pridali z 0 na 100. Snažili sme sa urobiť to maximum preto, aby sme pre dronovú komunitu a pre túto oblasť urobili čo najviac. A zároveň sme sa identifikovali ako poskytovateľ týchto služieb do budúcna v rámci Slovenskej republiky. Nebudeme si klamať. Urobili to podľa mňa všetci európski poskytovatelia leteckých navigačných služieb. Na to, aby sme dokázali drony efektívne začleniť do vzdušného priestoru, potrebujeme pracovať na 3 základných pilieroch a na týchto sme pracovali. Tým prvým pilierom sú právne predpisy. Od roku 2021 sa pripravoval nový letecký zákon, ktorý nebudem hodnotiť ako celok, ale budem ho hodnotiť v oblasti bezpilotných lietadiel. V tejto oblasti bol vypracovaný komplexne a pokrýval všetky požiadavky, ktoré na nás kladie európska legislatíva. Zákon nebol prijatý a z toho dôvodu sme pripravili novelu aktuálneho leteckého zákona, ktorá komplexne upravovala problematiku dronov. Táto novela taktiež nebola prijatá, a to z dôvodu, že bola vyhodnotená ako duplicitná právna úprava voči návrhu nového leteckého zákona. Takže ten prvý pilier nemáme. Druhým pilierom je technologická platforma na poskytovanie služieb, ktoré popisoval pán Foltín. Jedná sa o spoločné informačné služby a služby U-Space v zmysle aktuálnej európskej legislatívy. Slovenská republika nedisponuje momentálne systémovými riešeniami, ktorými by sme tieto služby dokázali poskytovať na takej úrovni, ako to od nás vyžaduje európska legislatíva. Z toho dôvodu budeme potrebovať nové systémové riešenia.
Tieto nové systémové riešenia majú jasné pravidlá financovania. My, ako poskytovateľ leteckých navigačných služieb, máme jasne zadefinovaný rámec, čo financovať môžeme a čo financovať nemôžeme. Z toho dôvodu sa javí ako ideálny predpoklad na integráciu takéhoto projektu Fond EÚ alebo európske prostriedky zo zdrojov EÚ. Na to, aby sme však tieto zdroje mohli využívať, potrebujeme práve právne predpisy, ktoré nemáme. Tou tretiou vecou je samotné určovanie vzdušného priestoru U-Space alebo určovanie zemepisných oblastí UAS ako predkrok U-Spaceu. Čo sa týka určovania vzdušného priestoru U-Space a zároveň zemepisných oblastí, znovu bohužiaľ musím povedať to isté, čo pri technologickej platforme. Bola to problematika leteckého zákona, ten bohužiaľ neprešiel, takže nemáme úplne jasne stanovené mechanizmy, ako by na Slovensku malo dochádzať práve k vytváraniu zemepisných oblastí UAS a určovania vzdušného priestoru U-Space. Nad rámec toho vám však chcem povedať, že my sa určite nevzdávame, ideme ďalej, budeme musieť na týchto troch základných pilieroch pracovať naďalej. Je to veľmi dôležité, pretože bez týchto pilierov sa ďalej nepohneme. Len pre orientáciu, čo sa týka vzdušného priestoru U-Space a zainteresovaných subjektov, na tomto obrázku vidíte, že tých zainteresovaných subjektov je veľa. Je to veľké množstvo jednotlivých inštitúcií, ktoré sa musia naučiť spolupracovať a spolu tlačiť na to, aby sme docielili bezpečnú a efektívnu integráciu do vzdušného priestoru. Z toho dôvodu tá primárna myšlienka pri otváraní tejto konferencie, že sa musíme spájať. Spájanie je veľmi dôležité. Súkromný sektor bez verejného sektora sa nepohne nikde a zároveň verejný sektor bez toho, aby edukoval a pripravoval pôdu pre súkromný sektor, nedáva zmysel. Čo sa týka takých posledných myšlienok, aj nad rámec toho, ako som povedal, že existujú 3 základné piliere, na ktorých pracujeme, musíme pracovať ďalej, musíme sa posúvať, ale nestojíme. Momentálne pracujeme na koncepte prevádzky dronov vo vzdušnom priestore Slovenskej republiky. Ako bolo povedané, znovu kolegami, ktorí rozprávali predo mnou, určitý koncept vznikol na úrovni EÚ, tento je však potrebné prispôsobiť našim národným potrebám. Musíme si jasne zadefinovať, čo od dronovej komunity a od dronovej prevádzky očakávame do budúcna a s akými partnermi musíme spolupracovať. Vrátim sa naspäť. Toto je vytrhnuté práve z uvedenej koncepcie. Ďalším bodom, ktorým sa momentálne venujeme, je posúdenie bezpečnosti aktuálneho stavu. Ako sme si povedali, koordinácia. Čo je dôležité, je to slovičko koordinácia prevádzky dronov vo vzdušnom priestore, riadenom vzdušnom priestore, prebieha určitým spôsobom. Ja však vidím veľmi veľký rozdiel medzi koordináciou a manažovaním. Je úplne zrejmé, že drony nemôžeme ich prevádzku koordinovať, ale musíme ju začať manažovať. Len v tom prípade dokážeme zabezpečiť 2 základné piliere, o ktorých sme sa rozprávali, a to eliminovať akékoľvek rizika pre ostatných používateľov vzdušného priestoru a zároveň naplniť predpoklady, ktoré boli v štatistikách, ktoré vypracovala Európska komisia. Znovu, ak sa chceme podieľať na týchto číslach, musíme byť veľmi aktívni. Prvýkrát som stihol prezentáciu skôr, ako sa končí slot. Takže, vážení kolegovia, priatelia, ja vám ďakujem pekne za pozornosť, prajem vám krásny deň, užite si to tu. Dovidenia.